Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Jakub mal syna Jozefa, manžela Márie, z ktorej sa narodil Ježiš, nazývaný Kristus. S narodením Ježiša Krista to bolo takto. Jeho matka Mária bola zasnúbená s Jozefom. Ale skôr, ako by boli začali spolu bývať, ukázalo sa, že počala z Ducha Svätého. Jozef, jej manžel, bol človek spravodlivý a nechcel ju vystaviť potupe, preto ju zamýšľal potajomky prepustiť. Ako o tom uvažoval, zjavil sa mu vo sne Pánov anjel a povedal: Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. Keď sa Jozef prebudil, urobil, ako mu prikázal Pánov anjel. Spravodlivý muž a verný Pánovi je Jozef z rodu Dávida. Spravodlivý muž a verný Pánovi je Jozef z rodu Dávida. Vo sne prišiel anjel a žiadal jeho vernosť, odvahu a silné ruky tesára. Ochrániš Máriu a dieťa v ilone, dieťa z Ducha Božieho Ježiša. Spravodlivý muž a verný Pánovi je Jozef z rodu Dávida. Keď sa Jozef prebudil, urobil, ako mu prikázal Pánov anjel.